Príbeh Múzea dopravy v Bratislave sa začal písať v roku 1998, kedy na Slovensku železnice oslavovali svoje 150. výročie. A pri tejto príležitosti vznikla dohoda medzi Muzejno-dokumentačným centrom železníc Slovenskej republiky a Bratislavským veterán klubom o spoločnom postupe pri založení Múzea dopravy v Bratislave. Múzeum dopravy v Bratislave bolo zriadené v priestoroch už nevyužívaných nákladných skladov v areáli bývalej prvej stanice parostrojnej železnice, na ktorú v roku 1848 prišiel prvý párny vlak, čím symbolicky odštartoval dejiny parostrojných železníc na našom území. Jedným z dôvodov, prečo Múzeum dopravy v Bratislave vzniklo, bola skutočnosť, že takáto inštitúcia na Slovensku dlhé roky chýbala. Inštitúcia, ktorá by sa zameriavala na systematické dokumentovanie dejín cestnej, železničnej a aj ďalších foriem dopravy. Činnosť múzea sa v začiatkoch zameriavala najmä na prezentovanie exponátov pochádzajúcich zo zbierok Železničného múzea a od mnohých súkromných zberateľov a majiteľov, najmä z radou členov veterán klubu Bratislava. Múzeum začalo systematicky budovať zbierkový fond so zameraním na dejiny dopravy, pokiaľ ide o exponáty dokumentujúce cestnú a železničnú dopravu a neskôr aj vodnú dopravu. Takým impulzom pre intenzívne zameranie činnosti aj na vodnú dopravu bolo získanie najväčšieho zbierkového predmetu, ktorým je historický remorkér s názvom Šturec. V Múzeu dopravy nájdú v súčasnosti návštevníci niekoľko tematicky zameraných expozícií. Medzi nimi dominujú expozície zamerané na cestnú dopravu, ktoré máme rozdelené na dopravu do roku 1945, to znamená tie staršie dejiny, a naopak cestnú dopravu po roku 1945, to znamená tie modernejšie dejiny, novodobé, ktoré sa vyvíjali po druhej svetovej vojne. Históriu bicykla prezentujeme pod expozíciou s názvom 3. storočie bicykla. Podobnou formou návštevníci v múzeu nájdu prezentovanú aj expozíciu motocyklov, prostriedky ťahané hospodárskymi zvieratami. Ďalšou pomerne stabilnou expozíciou je expozícia zameraná na dejiny železničnej dopravy, v ktorej môžu návštevníci nájsť rôzne druhy predmetov spojené s organizovaním železničnej prevádzky na železničných tratiach. Oboznámia sa vlastne s rôznymi prvkami používanými pri údržbe a výstavbe koľajových tratí. Súčasťou expozície, pokiaľ to priestorové podmienky umožňujú, sú aj rôzne diorámy. Jednou z diorám, ktoré v Múzeu dopravy prezentujeme, je aj historický autoservis zo 70. a 80. rokov 20. storočia, v ktorom návštevníci okrem vozidiel značky Warburg východonemeckej produkcie nájdu aj rôzne servisné diagnostické zariadenia, slúžiace v minulosti pracovníkom na diagnostiku porúch. Vytvorili sme aj výstavnú sieň, v ktorej návštevníkom prezentujeme rôzne tematické výstavy zamerané najmä na rôzne dopravné výročia. V nadväznosti na ukončenú výstavu o storočnici plavebného podniku na Dunaji vznikla v susedstve výstavnej siene múzea aj stála expozícia so zameraním na dejiny vodnej dopravy na rieky Dunaj. Expozícia Múzea dopravy v Bratislave je v určitých ohľadu unikátna niektorými exponátmi, ktoré na svete existujú len v jednom kuse a návštevníci ich teda nemôžu vidieť nikde inde, len priamo tu u nás v múzeu. Medzi
takéto exponáty patria napríklad funkčné vzorky a prototypy automobilov zhotovených kedysi v rámci vývoja motorových vozidel v Bratislave, ktorý organizačne spadal pod Bratislavské automobilové závody. Detských návštevníkov v múzeu upúta modelové kolajsko vo vestibule múzea, ale upúta ich zároveň aj ružovo-biely automobil značky Fiat 126 bis poľskej výroby, zaujímavý svojim netradičným sfarbením a svojimi malými rozmermi. Starší ľudia pri starých MBčkách, Škodovkách spomínajú na staré časy, na svoju mladosť, ako sa týmito autami bežne vozili. Expozície múzea by sme aj v budúcnosti naďalej radi zveľaďovali a rozširovali o ďalšie nové exponáty a ďalšie nové diorámy, ktoré návštevníkom lepšie približujú jednotlivé historické obdobia. Ďalším našim záujmom je rozvíjať aj problematiku vodnej dopravy na Dunaji, ktorú by sme radi prezentovali osobitnou expozíciou v Bratislavskom prístave, kde sa nachádza aj niekoľko našich historických exponátov v podobe historických lodí, akými je remorker Šturec, rýchloloď na nosných krídlach s názvom Meteor, či prístavný remorker Zvolen. Radi by sme priniesli ďalšie interaktívne prvky a zavádzali aj nové moderné technológie, rôzne dotykové obrazovky a podobne.